Do roboty. Do kontaktu. Už to vidím, sa bude žiť. Hlavne večer. Keď má voľný deň. Tak sa o ten deň sa učí, že si to pozrieť. Ma naučili rebom na možno na morfológiu. Prečítam si dne. To je taký talentovaný. No čo, a to druhé. Ja nedokážem líce hodinu sa pozrieť. Alebo ťahať kilogram. No ako v jednom semestri som robil všetko na tom skupu a to s tým, že som to ani nevidel. Jedinú prevenciu, už som v pohode, čo som si smadanul som bol a typu, čo, to musím na pamätku, ale